Ahojte, v môjom najnovšom bloku sa zaoberám fenoménom emotikonov a tým, prečo ich používať v biznis komunikácii. Emotikony pomáhajú zmierňovať negatívny tón a do písanej komunikácie vkladajú chýbajúce emócie. Veď aj prvé emotikony vznikli vlastne preto, aby v e-mailoch rozlišili sarkazmus od vážneho tónu. V mojom blogu sa dočítate, ako smajlíky zlepšia vašu online komunikáciu na sociálnych sieťach a ako pomôžu zvýšiť mieru otvorenia vašich newsletterov. Ak ešte stále váhate, či emotikony zapojíte do svojej biznis komunikácie, prečítajte si môj najnovší blog. Volám sa Martina Hatňanková a v Pizza SEO pracujem ako špecialistka na obsah.